S našou kamerou sme navštívili viacero škôl v regióne, aby sme sa dozvedeli, aký je súčasný stav výskytu vší na našich školách a aké sú možnosti tomuto neželanému javu zabrániť. Ako prvú sme navštívili základnú školu v Rimavskej Bani, kde nám na otázky ochotne odpovedala riaditeľka školy, magistra Jolana Geľová. Objavil sa na vašej škole problém s výskytom vší u detí? Stáva sa, že sa predsa vyskytnú vši. Viac menej by som povedala, že je to u toho rómskeho etnika. Nie je to až také veľmi časté a vypuklé, ale napriek tomu každý rok na pracovných poradách sa zaoberáme týmto problémom, pretože počujeme to, čítame v novinách, že na školách, dokonca aj na stredných je tento problém. Aký je váš postup pri výskyte vší u žiakov? No riešili sme to tak, že sme vlastne napísali do žiackej knižky oznam pre rodiča, aby si dieťa prezrel, teda všetky deti sme dali prezrieť. Percento postihnutia je veľmi malé, lebo sa to odhalí hneď na začiatku. Vždy na jar a v jeseň sme prezerali všetkým deťom hlavy, aby sme takémuto problému predchádzali. Teraz sa už niečo takéto vlastne na školách nerobí, takže to je len iniciatíva naša, že vyzvem ja cez triednych učiteľov, rodičov, aby tieto hlavy deťom prezerali. Momentálne vyskočila v tomto regióne, ale myslím, že nielen v regióne, ale aj na celom Slovensku otázka vší študentov a žiakov. Ja som veľmi rada, že v našej škole, v Evanjelickom gymnáziu, nemusíme, aspoň zatiaľ, a dúfam, že to ostane, riešiť tento problém. Je to asi aj vďaka tomu, že je tu také prostredie, ako je, že naši žiaci pochádzajú z rodín, kde sa tomuto venujú, kde teda hygienické podmienky naozaj sú na veľmi vysokej úrovni. Takže pre nás momentálne vši nie sú problémom a som veľmi rada. No, tento problém sa vyskytuje v podstate iba raz za rok asi. Teda sporadicky ešte v priebehu školského roku, ale vždy začiatkom školského roku. Po prázdninách máme najviac problémov. Pokiaľ sa vyskytne tento prípad, ono to bývajú 2-3 prípady v triede, v niektorých triedách možno aj viac. Rieši sa to tak, že zavoláme rodičov, povieme im o probléme, doporučíme, aby navštívili detskú lekárku. Detská lekárka predpíše prípravok a vypíše žiaka približne na ten 3 až 5 dní, podľa toho, ako posúdi. A rodičom by malo záležať na tom, aby v priebehu týchto 5 dní to dali do poriadku. Dá sa to, bez problémov. Žiaľ, stáva sa, že dieťa príde po 5 dňoch ešte v horšom stave, ako odchádzalo. Príčina alebo príčiny, je to len v každom prípade zanedbaná hygiena. Jedná sa hlavne o žiakov, ktorí nemajú prístup k vode, k hygienickým nejakým zariadeniam, kde by sa mohli dať do poriadku. Nadviazali sme spoluprácu aj s pracovníčkami, ktoré majú v podstate ako komunitné pracovníčky v rámci Tisovca a Rimavskej Píly, ktoré robia osvetu v rodinách, ktorým sa toto stáva častejšie. Najhoršie prípady sú tie, ktoré sa neriešia. Dajme tomu v priebehu 2-3 týždňov deti sú v katastrofálnom stave. Žiaľ, závisí to vo veľkej miere od toho, koľko žiakov rómskeho pôvodu je v triede. Pretože tí sú najrizikovejšia skupina. Môže tu byť 3-4 žiaci, môže to byť aj viac. Najhoršie boli na tom aj toho roku triedy, špeciálne triedy, ktoré máme v rámci základnej školy. Žiaľ, v týchto je zase buď 100% alebo 90% rómskych žiakov. Tak problém s hygienou hlav detí je vlastne, dá sa povedať, každoročný a vieme o tom, že nie je to len problém súčasnej doby, ale so všami detskými sa bojuje vlastne už aj za mojich žiackých rokov a myslím si, že to nebude ani tak rýchlo vyriešené. My vlastne robíme kontrolu čistoty hlav najmenej 4-krát za rok a stále nemôžem povedať, že by boli kladné výsledky. Niekedy je kontrola čistoty hlav aj s negatívnym výsledkom. Dieťa sa posiela v momente ku detskej lekárke, pretože táto rozhodne tiež o neprítomnosti takéhoto dieťaťa v škole, dá ospravedlnenku. No a povinnosťou rodiča je vlastne kúpiť prípravky proti týmto parazitom a zabezpečiť odstránenie problému. Príčina je v tom, že nie všetky rodiny dodržiavajú hygienu tak, ako by mali. Ďalej je príčina v tom, že vlastne v minulosti sa
prostriedky na zničenie týchto parazitov dostávali zdarma. Dnes si to rodina musí zabezpečiť z vlastných finančných prostriedkov. My môžeme len kontrolovať a dať na vedomie rodičom, aby sa postarali o hygienu svojho dieťaťa. To sú naše možnosti. Po prázdninách nastúpili deti, ani sme neočakávali, že v priebehu niekoľkých dní sa nám tento problém vyskytne. Takže vlastne my sme v momente urobili kontrolu čistoty hlav a oznámili sme rodičom, že majú tento problém, ktorý treba, aby riešili. No a koľko detí na škole, tak nie je to tak veľa. Ohnisko vidím v jednej rodine, ktorá je vlastne pravidelne upozornená na tento problém, nie len nami, ale aj detskou lekárkou, aj pracovníčkami z komunitného centra. Ten výskyt je väčší vtedy, keď sa to zbadá neskôr. Keď sa to podchytí hneď, tak ten počet detí kolíše. Na našej škole nemáme také problémy. Ani sme sa s tým ešte nikdy nestretli. Vôbec. Je to výberová škola, tak zrejme to aj podľa toho. Čistiace prostriedky, mydlo, šampón. Môže byť, že ľudia nemajú aj peniaze. Že to pramenie len z toho, alebo... Aj z nedostatku znalosti hygieny. Napríklad u rómskeho obyvateľstva. Len prevencia, nič druhé nepomôže. Dohováranie rodičom a prevencia. V podstate pri vstupe, ja si myslím, do školy by bolo aspoň alebo raz mesačne spraviť nejakú takú náhmatkovú prehliadku niektorých vytipovaných detí a v podstate, ktorým by to našli, tak im doporučiť, aby sa si to ošetrili. Za spolupráca hygienikov. Separovaním detí sa to riešiť nedá, ani by to nebolo riešiť. Určite by som zamerala veľkú starostlivosť na prevenciu. Čiže informovať rodičov o tom, ako predchádzať tomuto neduhu. Zrejme existujú nejaké prípravky, ktoré by to riešili. Čiže určite prevencia. Netuším, myslím si, že nejakú karanténu by mali si alebo niečo také, ale to vážne netuším. Ešte som sa s takým nestretol. Dcera chodí ako postihnutá do osobitnej školy, ako do tej špeciálnej, ale zatiaľ, môžem povedať, chodí akože bez, nemá takého, ale bojíme sa, že môže byť každý deň s onými zovšami. Takisto aspoň raz za pol roka nejakú takú väčšiu kontrolu a potom priebežne. No. Myslím, že to nezaberie až tak času veľa. Neviem, nejaké prehliadky námatkové, alebo pri takých pochybných žiakoch, čo sú. Podobne tak, ako to urobili v Čechách. Uzákonili zákon o infekciách, teda vši je ako infekcia a tým pádom sa to dá riešiť cez zdravotníctvo, políciu. Vši sa dajú nakýdať všade. Všade. Či vonka, či v škole, či ja neviem kde. No ale to je ťažko povedať. Myslíte si, že ten problém ide len z rodín, alebo je to, ako vy hovoríte, z okolia, zvonka? Nie, možno to je špina. Pokiaľ sa takéto ochorenie vyskytne v škole, viac menej tu funguje vylúčiť toto dieťa z kolektívu na nejaký čas, kým sa ošetrí hlava. Máme na to prostriedky, buď šampón alebo špeciálne spreje. Ale potom vlastne je dôležité to preventívne opatrenie, lebo vlastne aj deti, u ktorých by bola možnosť takéto ochorenie získať, tak preventívne doporučujem nastriekať difuzil sprej aspoň raz týždenne do vlasov. V súčasnom období je ten výskyt 3 deti do týždňa, ale tým, že vlastne oni sa vylúčia z kolektívu a vlastne pred návratom do kolektívu musí byť dieťa vyšetrené detským lekárom, ktorý vydáva osvedčenie, že môže ísť do kolektívu, tak vlastne tým sa snažíme zabrániť tomu, aby sa rozšírilo toto ochorenie. Pri výskyte tohto ochorenia je možné, že dieťa si škrábe vlasy, pretože tie vši sa pohybujú vo vlasatej časti hlavy a vlastne tým škrábaním a špinavými rukami je možné, že sa zaniesie nejaká infekcia do kože alebo aj do celého organizmu. Tam ale potom je liečba trošku iná, tam vlastne treba aj antibiotika a vlastne celé to vylúčenie z kolektívu sa predĺžuje o minimálne týždeň, kým doberie antibiotické lieky.